Priatelia, vedeli ste, že podľa prieskumu agentúry AKO z jesene 2020 až 6 ľudí z 10 by chcelo voliť poslancov Národnej rady Slovenskej republiky vo svojom kraji. Chcete to aj vy? Alebo si necháte diktovať, či vôbec niekto z vášho kraja bude pôsobiť v parlamente? Poďme spoločne zmeniť pravidlá, ktoré budú v prvom rade vyhovať voličom. Pretože pravidlá musia byť pre voličov dôveryhodné a zrozumiteľné. To je tá najlepšia pozvánka k voľbám, aby Národná rada Slovenskej republiky mala tých poslancov a tie poslankyne, ktoré majú vzťah k regiónu a vedia, že pôsobenie v parlamente nie je stáž, ale robota. Chce to zmenu. Poďme na to.